Piráňa Topolčany. Dráha 5 Levanty Bakturidze Gruzinsko. Dráha 6 Dávid Gajdoš Orka Michalovce. Dráha 7 Rajty Kervališvili Gruzinsko. A dráha 8 Tomáš Nídl STU Trnava. My si povieme, koľko má hodnotu rekord Orca Cupu juniorov. Ten má hodnotu 1 minúta 4,48 sekundy a jeho držiteľom je Martin Sulöši z Maďarska. Tento čas zaplával minulý rok. Tu opäť budeme sledovať veľký súboj a veľkým favoritom je znovu Topolčanec, rodák z Topolčian Beňo Jozef. Tak ako v predchádzajúcej finálovej rozplavbe, kde zvíťazil Tomáš Klobučník spolu s Peťom Ďurišinom. Peťa Ďurišin je VŠK Bratislava. Vidíme veľmi pekný súboj, ale nakoniec zvíťazil pretekár na dráhe 5 Levante Bakturidze z Gruzínska, ktorý vyhral o 1/100 sekundy nad Jozefom Beňom z Topolčan. 1:05.35 je čas víťaza, 1:05.36 je čas